Ahojte všetci, moje meno je Branislav Šoltys, mám 28 rokov a pochádzam zo Slovenska, priamo z východného Slovenska. Had to love and lose 100 million times. Had to get it wrong to know just what I like. Now I'm falling. Do OG kliniky som sa prihlásil práve pretože som strácal svoje sebavedomie. Súčasťou toho bol môj úsmev. OG klinika mi pomohla zmeniť svoj úsmev. Moje sebavedomie už po 5 dňoch je oveľa lepšie, tým je úžasný. Transport z hotela na kliniku je perfektný. Musíte mať kúsok viacej trpezlivosti, ale stojí to naozaj za to, takže ak ste Slováci, tak neváhajte a určite sa prihláste. I wonder when you go if I stay on your mind. You can play that game but you win.